No a teper príde písňa, čo ani my ji nerozumieme. To je najhiršie, čo môže byť. Nečudujte sa, nebíjte sa. My tak budeme spívať, čo ji vy nebudete rozumieť. A ja dúmaj, čo na kinec, až na kinec môže porozumieme, ale vy teper neporozumiete nečomu. Absolutno. Je to tak zahrano, čo každý hraje z absolutno šo z inčoho. Od jeden v jeden bík, druhý bík ťahne. Ale ta písňa nazývá sa Kolomejke. Ty Kolomejke vlastne je jak raz toho zakarpáčskej tej oblasti, kde ja narodil sa. Ja vše, čo jak šo znajte, najdu alebo prenesu, tak vše plano, jak po vašemu kažu. Plano, šo ne to, ja rozpíšujem. A každý hraje šo z inčoho. Ale my to jako spróbujeme. Je to taký huculský a vrchovinský Kolomejke. Tak to, poprobujeme to zahrát. Keď se vám to ľúbiť nebude, tak môžete zapleskať. A keď bude, tak ticho bude. Potom ticho. Nech to nezapleště. Ale berte to ako skúšku, že skúšame, hej? Jo, tak. Skúška, prosím, techniky, prosím vás, tak na mikrofon, jak říkal ten píšta, prosím tě, dejte nám ten mikrofon, čo by tě tak tam kúkaš a nič nerobíš vzadu. Ta za čo peniaze bereš ty? No.